Čaute všetci, je z vami Drago a je tu opäť môj mladší brat. Čaute všetci! A dneska hráme rankedy, čiže let's go. Level ball. Šeli. Počkaj, Šelníku. koho berú oni? Emska, Edgar, asi. Počkaj, ale či nemá legendárky. Nemá legendárky, to nech Leon. Toto ja beriem Dynamite, ale len stihnúť. Stihol som. Pivo. To by bolo zle. God 1, nie. Nie, to budem plakať. A to dobre, zatiaľ si vediem, dobre. Žiadne problémy, Lily, dobre. Dole. Dobre. No, doraz sú prázdniny, píšte do komentárov, čo tešíte. Zatiaľ budeme hrať rankedy. A taktiež môžete napísať do komentárov, kto má čo na rankedoch. Také nám tu netreba. Nie, áno. Nie, áno. Musíme dať aspoň Gold 2 na to, aby sa nám to podarilo. Také tu bystré ešte. Čo je to? Hej, teraz mám tu startu, teda na začiatku. Opäť, a to už je iná mapa. Koho si berú opäť oni, to pozrieme. Opica z motoresu. Pro. Dierku, zadabuc. Však Spike. Kita. Kito. Či bola. To je legendary Kito. To dobre, beriem bola. No. Mám ho na 11. Chcem sa s ním veľmi dostať do lokálu. Goat. Musíš ho veľmi dobrý veľkostý. To je smiešný. Spiker. To je pekný skin. Tak pekný. Je močný. Je to pekný a je smiešný. Bum. Bum. Pekne. Ja som tak vedel, že to tam pomôže pred branou. Bum. Všetko zničené. Vidíš? Som úplne nevedel. Požíval som taký milý. Hej. Hej, yes. Ja som povedal, zvládol som. Dobre. Beriem dynamite. On je najlepší. Tam keď hodím hyperchargeku. Nech si zoberie baza. Tak broka, a keď má na ňom hypercharge, No však. tak bude bim, ale tá hypercharge je ako slabá. Tak ho... Čo? Odkiaľ ten brok vyťahol goldu? Tady som robil dinožámky. Dinožám! Edgar má to. Ja mám útinu, nie si jediný dynamite. No aspoň trošku HP dole, aspoň trošku. Útina. Som nestihol hodiť. No vyhrávače. Bum. Kvôli tebe. Bum. No. Ako to 45% majú iba.
A dole sme im dali 55. Takže logicky, keď si našetrím na hypercharge. Edgar. Bum, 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 bum. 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 Berte ho, zavíte. Je tam. No, že ho nikto nevie zabiť. Ale vie. Aj to opäť vyhra. Klauna radšej dávať nebudem ako pin. Miliu report ešte, to ja nechcem. Tak drop. Super R. Super R? Kojný. Kojný. Ako super R, no. Super R. Ako lepšie ako rare. No, lepšie ako... Zase bral bal. To späť nevidel. Keď piatý pôjde nás, ja proste... Buzz. Dám na ňo. I don't know. I don't Nie know. kouta, nie kouta. Nie, opováž sa. Leon. Nie, to je... Si mám zobrať kita. Čo? Som stihol. Ale... Nestihol som. No dobré, plány sa menia. Dávam duo. Alebo ešte nemám také vesty. Ja 500. Tak dobre, dávam 500. Na koho? Beriem Melody. To je dobre duo. A kedy Solo budeš som. mať? O 2 minúty? O 3? Neviem. Ešte o 3. El Primo! Neviem, stihla. Krásne som si dokonal. Diabala. Nekonečnú? Iba 3-krát. Dva, jedna, nula. Neverím, že ten človek má mytiť. Jaký Messi? Messi je tu. Nikto Jo? Čo si tam hunduješ popolu? Ja som hundačka. Jackie, nevidno ťa. Nevidím. Bye bye. Ale ten Jackie je tam. Práve ten Jackie change je na mňa. Bye bye. Bye bye. Že už sme iba 4, ja? Ide na to. Tak, no. Spamätaj. Sú 4 týmy. Takže 8 ľudí. Už mám iba 15%, no. Pôjde, ja to proste máte. To druhý sme, ale plus trofeje. Počkaj, poviem, že si môžem ísť na to? Vieš, si chcem vymeniť. Toto tak ja nedám. Pozri sa. Hej, vyhrať duo. Pozri sa, že si nezamkať. Ne, ja si beriem koho si mám zobrať. Basa. Nie. Lodi a Lodi. Glit. Toto ja som... Uvery a Lovry, ktorý som ja otvoril. Ja, ty mám to. A to bola sranda. No. Takže potrebujeme dať vlastne výhru. Taký skýt moment. Jak chodíš tak? Ahoj, ja sa volám Epic. Aj ty, jasne. Ty by si bol rare. Nie, ja som Mythic. Hej, Ja to ja sa budem potom- volať Bas. Budem volať Bas. Ja Bas, to mi nejde dohromady. Ty sa budeš volať Epic. Ty sa budeš volať
Ty si- Budeš mať prezvisko Epic, a bude mať Epic. A ty sa budeš volať Bow. Lebo tu je obľúbený Bow a Bow. Nie, prosto. Áno. Pivo. Eu primo tá bom. Todo mundo escreve. Ela ia com a crosta, eu fico com ai. Nervoso, wiesz? No vlastne 31 stupňov vonku. Horúčavý. Nie, ten tu odkiaľ vyletel? Dneska je 30,3 stupňov na Slovensku. To nie je na celom, to iba tu je. Jasne. No, Nie. ale Slovensko okolo 31 stupňov. No, 30. A tak tam bolo 48 stupňov. A minulé, jak som pozeral. Tretie miesto musíme mať. Ja to myslíš o Ja sa všetci zazarili, ha? Bum. Ideme dole. Ale ja som zomrel na zónu. Spike. Čo bolo? Nie. Michal, Ranket. nejdem ranket. Čiže ja mám červenú kartu. Bro. Akú? No, ty, kebyže predtým si videl, čo robím, tak by si vedel. No, tu nie si pozorný, takže... Zoberiem. To je dobre, zoberiem toto čudo. 5 na 5 koľko. Ja som zapol. No, čo by tam robila tá Fiková ultina, kebyže tam má veľa HP. Bronzák. No, Aj my máme v týme bronzáka. Dum. Ja som krava. On to prehral. Čistá prehra. Môže to bude taký Leon, to je on Frank, ktorý nič nevie. Mortis, ktorý skoro za každým umrie. Ja sa budem kúpať. A umri. Áno. Let's go tam. Ja bym na ten Mortis ide sám za každým. Ako? No, on sa dá sám gol. Jeden gol potrebujeme dať. Nami? Jak mi na mnie? Gdzie? No widzi, ja zase nie dałeś tego otwierać, prawda? Aj to gol. O, mobil mi spadł. No dobra, no na to asi już będziemy kończyć. Także był z nami Drago, mój młodszy brat. Čo, že všetci? A kończymy. Čaute.